Krok 1. Sadnite si, predklonte hlavu dopredu tak, aby brada smerovala dole a zadná časť krku sa pohodlne natiahla. Krok 2. Odmerajte vzdialenosť približne 7 cm od línie vlasov. Krok 3. Ukotvite spodný koniec pásky vedľa chrbtice. Krok 4. Aplikujte pásku smerom nahor, rovnobežne s chrbticou s 25% natiahnutím a bez naťahovania prilepte koniec pásky. Krok 5. Druhú pásku aplikujte rovnakým spôsobom na druhej strane chrbtice s 25% natiahnutím. Krok 6. Na tretej páske odstraňte ochrannú fóliu natiahnutím pásky. Krok 7. Tretiu pásku aplikujte vodorovne cez hornú časť ramien ponad spodnú časť krku, ponad bolestivé miesto so 75% natiahnutím a konce prilepte bez natiahnutia. Poriadne šúchajte na aktiváciu lepiacej zložky.